Milí novolesňania, vážení hostia, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na oslave Dňa obce, ktorý sa spája s liturgickou oslavou svätého Bartolomeja, patróna Novej Lesnej. Dnešnú slávnosť sme otvorili svetou omšou v rímskokatolíckom kostole Zvestovania Pána. Som potešený, že po nádherných tónoch našej obecnej znelky vám môžem predstaviť našich vzácnych hostí. Starostu partnerskej obce Na Savrky pána Milana Chvojku, starostu novej partnerskej obce Hydažné Mety pána Beče Čábu, starostu obce Hrabušice pani Janu Skokanovú, starostu obce Liptovská Teplička Slavomíra Kopáča, starostu obce Jarovnice pána Floriána Gyňu, zástupcu staroste obce Buzica pána Štefana Maliňáka, duchovného správcu charitného domu v Dolnom Smokovci pátra Pavla Uličného, duchovného otca Novej Lesnej pána Jozefa Sviteka, pani Marli Šuchovú, rodenú Horvajovú z Nemecka, osobitne chcem privítať novolesňanov, ktorí si dali zhotoviť kroj našej obce. Tento kroj pôvodných obyvateľov sme v lani na slávnosti svätého Bartolomeja predstavili a teší nás, že sa začína ujímať v našom živote. Dnes by som chcel dať do pozornosti nové pohľadnice s novolesňanskými motívmi. Za pomoc pri ich vydaní chcem poďakovať Tomášovi Bujnovi, Jozefovi Svitekovi a pánovi Ivanovi Urbanovičovi. Vyšli s finančnou podporou pána Juliusa Barča, pána Rudolfa Skokana a mojej maličkosti. Ďakujem za pozornosť. Svätý Bartolomej, nazývaný tiež Nataniel, žil začiatkom 1. storočia v Káne Galilejskej. Patril do vyvoleného zboru apoštolov Ježiša Krista. Jeho plné hebrejské meno Bartolomaj v preklade znamená oráčov syn. Na základe toho predpokladáme, že pochádzal z roľníckej rodiny. Vo Svetom písme sa výslovne jeho meno spomína v zozname apoštolov a ako svedok Ježišovho na nebo vstúpenia po zmrtvých staní. Po Kristovom na nebo vstúpení podľa legend účinkoval na Strednom východe v Malej Ázii až po Indiu. Správy o jeho pôsobení sa objavili dokonca aj v Etiópii. Pohanských obyvateľov Arménska si pohneval šírením viery, uzdravovaním chorých a posadnutých, za to bol umúčený. Podľa tradície ho vraj zaživa stiahli z kože a potom ukrižovali dole hlavou. Táto hrozná smrť je dôvodom, prečo je patrónom garbiarov. Utrpenie svätého Bartolomeja motivovalo i diela významných maliarov. Zrejme najznámejším z nich je Bartolomej na freske Michelangelovho Posledného súdu v Sixtínskej kaplnke. A to ako postava s umelcovou podobizňou a so stiahnutou kožou v ruke. Svätému Bartolomejovi je po celej Európe zasvetených množstvo kostolov a chrámov, na Slovensku napríklad v Čadci, v Prievidzi, v Košiciach a v Česku napríklad majestátna gotická katedrála v Plzni. Spolok Slovenského červeného kríža v Novej Lesnej v príkladnej spolupráci so starostom obce a rímskokatolíckym farským úradom zorganizovali v piatok novolesňanskú kvapku krvi. Veľké poďakovanie patrí doktorke Helene Marksovej a kolektívu transfúznej stanice z Popradu.
Tohto šľachetného činu sa zúčastnilo 16 darcov, ktorým starosta obce a predsedkyňa miestneho spolku Slovenského Červeného kríža, magistra Blažena Hajdíková, rozhodli udeliť čestné poďakovanie. Najvzácnejšiu tekutinu darovali Ľubomír Kolár, Jakub Kolár, Marek Kerkeš, Lukáš Hriňák, Dušanka Trenčík, Dudášková Stanislava, Petlinec Michal, Gabajová Eva, Baluchová Miriam, Daniela Pláštiková, Martina Sičáková, Katarína Budajová, Martin Pemčák, Ľubomír Mik, Michal Rusnák, Lucia Rybková. Poprosíme darcov, aby si prišli prevzať ocenenie na pódium. Patrí im za to poďakovanie a potlesk. Ja